keby ste neboli herečka, čím by ste chceli byť? Ja som chcela byť lekárka, takže asi by som bola plastická chirurgička. A čo sa stalo? To bola taká zhoda okolností rôznych a vlastne na poslednú chvíľu som si to, ja som ešte maturovala aj takže z chémie a z biológie, že som chcela ísť na tú medicínu a nakoniec, ani neviem, to bola taká zhoda okolností, že som na tú medicínu nešla a zavialo ma to úplne iným smerom. A venovali ste sa aj modelingu však? Áno. Tak trošku o tom, keby ste nám porozprávali, ako sa vám darilo v tejto sfére? V podstate to bol ako keby taký komerčný, väčšinou to boli nejaké kampane na oblečenie alebo na spodné prádlo a cestovala som do Turecka, do Španielska, do Tajska, v Amerike som bola, takže v podstate to vždy tak cez leto, keď mi skončila škola, keď som ešte bola na gymnáziu, som išla na nejaké 2-3 mesiace.